Vítajte pri mojom dneskejšom videu. Dneska to bude hodnotenie outfitov z Met Gala. Čo viac k tomu povedať? Že toto sú moje osobné názory, čo ja si myslím. Tu proste sivú mi a bežové nohavice. Ja nemám čo judgeovať. Anyways, Met Gala je fundraising organization. Ľudia sa sťažujú, tu banka je 75 000 dolárov. Ja osobne si myslím, že nie je veľa, ale poprvé je tam nespočetne veľa celebrít. Oni chcú udržať podľa mňa tú klas. A je to aj bezpečnejšie pre tie celebrity, lebo je ich tam naozaj veľmi veľa, sú tam skoro všetky. Druhá vec je to, že proste je to fundraising organization, ktorá zbiera peniaze na neviem čo, nechce sa mi to hľadať. Sorry, no sorry, ja idem iba hodnotiť outfity, tak ma nechajte. Dobre, takže ideme na to. Dosť japy, japiri, japiri, jap. Met Gala Outfits. Chcem vám iba povedať, že v roku 2028 budem ja na Met Gala. Môžete sa tešiť. Dobre, uniesla ma tá pesnička. Prvý outfit tu máme Zendaya in Vintage Lounge. Inakže ani som vám nepovedal, čo bola téma tohto roku. Bola Time of Garden. No, hej, Time of Garden. Zendaya má tento krásne ružičky v hlave, čo ja si myslím akože celkom fajn. Veľa celebrít tento rok malo extrémne, že čierne outfity a ja nechápem prečo, keď Time of Garden, ale možno. Tento závoj sa mi celkom páči. Nepáči sa mi tu táto chujovina. Vyzerá to, ako keby niekto takto strčil do hlavy celú kyticu, že tu máš ty. Bleach eyebrows, mne sa to celkom páči, ale neviem či na ne. Tam mi páči ten leather corset, takže tomuto outfit dávam 8 z 10. Čo je toto? Čo to má za knedlík na hlave? Bad Bunny in Mansio Margiela. On tu má tieto kvety, vyzerá to dosť tak rar. To, že to je muž, to je dosť dobré, lebo muži väčšinou tam chodia iba v sakách. Zase je čierny, čo sa mi nepáči, ale je tam tá téma v tom, je tam zakomponovaná tá téma. 9 z 10, len jedine, čo sa mi nepáči, sú tieto divné nohavice. Vyzerajú, keby neboli došité. Máme tu Cardi B. Ona je akože, neviem, čo to je. Nepáči sa mi, to vyzerá ako Cruella z Ariel. Akože kytička, že ona je tá kytička vo vnútri. A hlavne to vyzerá, ako keby mala turbán, keby vyšla zo sprchy, ako mala Doja. Pezdesať, prepáč. Gigi sa mi páči. To úplne zež zedla. Je to úplne basic, inakšie navrch by som jej dal niečo tu nad túto vec. Chápeme sa. Extrémne ligotavé niečo, úplne že... Podľa mňa splnila tému a dávam jej 8,5 z 10. Ďalšieho človeka tu máme Kendallu Jennerovú. Kendalla Jennerová na sebe Givenchy. Celkom pekné, nepáči sa mi trošku tento rolačík a tieto také tie ostne, čo tu ona má. Ale inakšie to je celkom zjedené, ale vlasy si mohla dať nejaké viac special podľa mňa. Dávam to it and the one out of the 10. Ďalej tu máme Anu Wintour. Je taká tá líderka toho Met Galu. Veliteľka Met Galu. Podľa mňa tému ako splnila, tak keď ju založila, tak ju splnila. A zase ten čierny a biely kontrast. A mne sa páči, že má takto v strede biel. Čierna zužuje takto a biela žvore zväčšuje, takže je to také vyvážené. 6,5 z 10. Prepáč. Máme tu Ashley Graham, Grahamový rožok. Nepoznám Ashley Grahamový rožok, ale toto sa mi dosť páči. Čo to vyzerá ako... Eddie, open the door. Open the f***ing door, Cassie! Celkom to zjedla, páčia sa mi tu na tieto závesíky. Závesíky zjedené. Tieto závoje sa mi páčia a dáva mi 7,9 z 10. Ďalšiu celebritku tu máme Jenniferku Lopézovú. Toto sa mi dosť páči. Páči sa mi, to není čierne a hodí sa to úplne k jej vlasom. A tieto pánky zožrala. Mu to dávam 8,6 z 10. Ďalej. Lil Nas X in Laur. Je to dobré na to, že je chalan. Ten nechty nevie. Vyzerá to celkom fajn, není to obyčajný, ako muži nosia také obyčkom. Ako neviem, či to splnil, jediný kvietok má tu. Pretože nesplnil tému, tomu dávam 4 z 10. A outfit ako celkový dávam tomu 9 z 10. Až na ten nechty, to sa mi nepáči, a sorry, no sorry. Cruella. Cruella, Dracula. Gendolin.
Ak ju čítam zle. Gwendoly, Christine in Mansion, neviem čo. Vlasy ma zaujímavé, ale tá tvár, obočie sa mi nepery, mi prídu také, ako keby pila niečo predtým. Obyčajné červené šaty s žltými topánkami. Are you colorblind? Because that's not cool. Ale má, som myslel, že má žlté nechty, ale nemá. Extravagantnejšie, takže dávam tomu 6,4 z 10. Ďalšiu girly pop, tu máme Emma Chambachum. Levin, prepa Chambachum. Páči sa mi ten jej závoj, immediately som si ho všimol. Ona má byť akože kmeň stromu. A má náhrdelník a ono sa jej to akoby tak wrappinguje okolo nej, to sa mi extrémne páči. Tie vlasy sú basic, ale ja úprimne by som jej dal nejakú ešte korunku, alebo nejaké tie konáre ešte na hlavu. Tá hlava mi príde úplne basic. Všetko tento outfit sa mi extrémne páči a dávam tomu 9,60. Ďalšiu celebritku tu máme Lana Del Rey. Zaujímavý závoj. Aha, ona má rúžu v ruke. Tak toto mi príde trošku lepšie. Kebyže má Lana a Emma Chamberlain zmixovaný ten outfit, tak by to bol extrém. Inak si pozriete tu na to girl vzadu, ona je úplne. Mohla mať toto dlhšie, trošku to vyzerá, ako keby to zabudla vo dverách a je to tak odcviklo. Páči sa mi, že tie delenie parohy majú na sebe tú závoj, takže je to také messy. 8,7 z 10. Zendaya. Zase tu máme Zendayu a toto sa mi páči o moc viac ako predtým. To ovočie sa mi k nej vôbec nehodí, ale tie pery zjedla. Táto kombinácia týchto farieb sa mi páči. Je dosť taká special. Možno ako taký pauza hrade, vieš, že ona tam tak chodí a prku. Ta stále vypína rekord na tablete. Čo to je? Anyways, tomuto dávam 9,1 z 10. Kendall lomeno Emily Ratajkowski Jew. To je Emily Ratajkowski. Prepáč, Emily Ratajkowská. Banky zjedla. Trošku mi príde naked, to nevadí. Aha, tu na jej trčí nítka. That cannot happen on a Met Gala, že ti trčí nítka. Mám taký pocit, že vôbec to nesplňuje tému. Aha, vlastne má kvety na sebe. Príde mi to úplne obič. Je to obič. Sorry, no sorry, je to strašne obič. Náušnice má ako také nejaké mrkvičky. Sa mi veľmi ľúbka. Ľúbka sa mi jej mrkvičky. Za toto jej dávam celý jeden bod navyše na tento, túto ruku, že tam má toľko jewels. Na tieto jewels jej dávam 7 z 10. Chcel som jej dať 6, ale dám jej 7, lebo má jewels. Michelle Yeoh in Balenciaga. Of course, že to je Balenciaga, lebo kto iný ťa zabalí do potravinovej folie? Iba Balenciaga, však prečo nie? A predáva to za 500 000 eur. Mám si kúpiť také niečo? Kúpim si takéto a pôjdem s tom niekde. Prečo? Ono vyzerá, keby si zabudla dať dole tieto hodinky, aj keď možno sú to nejaké drahé Rolexky. Ale ladí jej to k náušniciam. Je to zaujímavé, ale vôbec to nesplňuje tému, ako čo ona je. Barbecue rúža alebo čo? Takže dávam tomuto 4 z 10. Wow. A ayo, debris in Lael. Ayo, debris. Extrémne pekné nechty. Páči sa mi to extrémne, nič mi k tomu nechýba. Možno by som chcel vidieť back of her head. Chodil by sa mi k tomu ponytail, taký ten riadny ponytail. To je 9,4 z 10. To je taká grecká. Donatella vzadu zjedla. Donatele dávam 9,60. Ona to má fakt pekné donatela. Neviem, kto to je, ale tento outfit, tak to má byť. Úplne zožrala. Zožrala aj s tanierom. Páčia sa mi tie kobylky. Chrobačiky. Úplne krásne. Táto kabelka úplne zjedla. Prsteň úplne... Ježiš, tie oči... Tie oči trošku mínus, ale tomu tu dávam 9,7 z 10. Chcel som dať 9,9 alebo 8. Tie oči to posrali. Viem, kto to je. Tento outfit úplne splnil tému, úplne zožrala. Tento sa mi páči najviac a dávam tomu 10 z 10. Fakt krásny outfit. Je Ariana. To je asi z Periel, alebo z čoho. Neviem, či splnila zadanie, ale Act Garden bola... Inakšie ona má vzadu vášku. Tento fit zjedol. Trošku basic, ale to by som dal skôr na takú primorskú. 9 z 10. Kylie Jenner. Tému moc asi nesplnila. Možno je taká tá rúža. Neviem. Sa mi celkom páči, ale neúplne. 7 z 10. Miss Tyler!
milujem Tyla, milujem ju. Tento outfit, ja už som ho videl predtým, tento je extrémne krásny, je to môj obľúbený outfit z celého Met Gala. Až po tom rúžovom drese, tento je môj druhý obľúbený. Je to z nejakej piesočnej látky, ona akože vyliezla z piesku v záhrade, úplne ju to reprezentuje, páči sa mi aj to okolo jej krku, také Egyptian mi to príde. Tie hodiny úplne zjedli, ona mala ten dres z piesku, nemohla chodiť po schodoch, tým pádom oni ju museli tak chytiť a takto ju vynášať po schodoch, aby mohla prejsť po schodoch. A to rameno to úplne zjedlo, má v tom úplne krásnu postavu. Vám je 10 z 10. Ďalej tu máme Barbie Nicki Minajovú. Na ju zase moc už nemusí, ako človeka po tej dráme, čo urobila z Megan. Tento outfit sa mi extrémne páči, úplne sa mi to k nej hodí. Vlasy mi trošku pripomínajú Chun-Li. Hodí sa mi k nej celý ten outfit a dávam jej 9,7 z 10. Čo to vidím? Čo to vidím? Čo to je? Čo to je? Čo to je? Doja, what the hell? What is this? To musím vycenzurovať pre pána, veď ona je holá pod tým. Vôbec nesplňuje tému ako výzorovo, ale ona povedala, že má to nazorňovať bavlník, čo je najpoužívanejšia látka na svete. Mne sa to nepáči. Mám tomu 1 z 10, možno 2. Fakt, o ničom. Prepáč, Doja. Zle. Kimberly Kardashian. Mne sa to úplne páči. Kardigánik sa mi páči. I said what I said. Všetci ho disujú. Je to jej kardigánik skin. Ale úplne sa mi to hodí k tomu. Extrémne extravagantné a potom taký svetrík. A má to znázorňovať, že bola vonku s jej boyfriendom a bola jej zima v zahrade. Ona mala extrémne tenký pás. Takýto pás. A kde má orgány? Oni hovoria, že si vybrala rebra, ale podľa mňa ich nevybrala. Vás to tam nejako narvala všetko. Není to zdravé vôbec a nemala by to propagovať. 9,60. Čo je toto za outfit? Zera ako ten londýnsky soldier, čo má na hlave taký ten celý outfit hrozný. Čiže za to pánky dávam 4 z 10 a splnila tému. Neviem, kto to je. Extrémne dobrý outfit, vyzerá ako rúža. Trošku plain, dal by som tam špitky na 8,20. Poslednú túto, a to je Kris Jennerová. Podľa mňa vôbec nesplnila tému a vyzerá ako nejaký rytier. Vyzerá to úplne zvláštne, takže Kris Jennerovej dáva 4 z 10. Toto je všetko pre toto video. Dúfam, že vás bavilo, môžete mi dať dolu komentár, follow mi dajte všade.